24. marec 2024, najproblematickejší most smerom na Horehronie, ešte pred Slovenskou Lupšou, tak toto tu vyzerá. Oprava bola, ale znížená rýchlosť je na 50. Tak ešte raz most, Šalková, Slovenská Lupša. Ak by sa tento most pokazil, tak už by bolo zle. Rekonštrukcia bola, tvorivosť tu je. Takže tu je most, ktorý má obmedzenú rýchlosť na 50. V blízkosti je prírodná rezervácia Príboj. Počujete. A tu je vláčik chodieva, aby ste vedeli, ako to tu vyzerá. Tak ešte raz drobný záznam z najproblematickejšieho mostu na Horehronie. Ešte iný pohľad. No, veľa ľudí senka nechodí, ale je tu cesta. Keď ľudia robili biotiky, lebo biotika je veľmi blízko, tak je tu dobrý chodníček. Vyšlapaný je kúsok aj asfaltka. Ešte takýto pohľad. Nedeľa po obede, ešte tá premávka taká veľká není a ešte tu nad nami je, nad týmto mostom je Príboj, prírodná rezervácia. A tu už asi celé v tejto chvíli, čiže ľudia oddychujú, my nie, my sme v pohybe. A takto vyzerá najproblematickejší most smerom na Horehronie a je 24. marca 2024.